O rakitníku sa v súčasnosti veľa hovorí. Vďaka vysokému obsahu vitamínov je vďačným doplnkom vyváženej stravy. Svoje o tom vie aj Popračan Ján Paľa, ktorý sa rakitník rozhodol pestovať. Vďaka nemu sa zbavil pravidelného očkovania proti chrípke a aj antibiotík. 87-ročný Popračan Ján Paľa už v živote preskákal všeličo. Prenasledovali ho mnohé choroby, ale stále je plný života. Svoju oázu našiel v záhradke. Ja hovorím, že záhradka na Dubine pre mňa je najkrajšie miesto na Slovensku. Tak pre mňa je to najkrajšie miesto. Tam si ja oddychnem a zabudnem na všetko. Zelenine sa už nevenuje, ale ovociu je stále verný. Ja mám takú teóriu, že každý deň jedno jablko treba zjesť. No, a jablk mám hodne, takže ja celú zimu jem jablka a potom pestujem liečivé rastliny. Nájde sa tu šalvia, medovka i nechtík lekársky. Tomuto záhradkárovi však učarovala aj iná plodina, v súčasnosti už veľmi známa a populárna. Teraz som kúpil pred niekoľkými rokmi rakitník, pretože som sa dočítal, že obsahuje veľa vitamínov, 4-krát viac ako C vitamínov, ako tento citrón. Aj ďalšie vitamíny od neho obsahuje. Rakitník začal pravidelne užívať a na jeho zdraví sa to prejavilo. Odkedy beriem ten rakitník každý deň, tak som nebral žiadne antibiotika. Dovtedy som vždy bol očkovaný proti chrípke a vždy cez zimu som tak priemerne 2-krát až 3-krát bral antibiotika na horné dýchacie cesty. A pritom rakitník nevyžaduje špeciálnu starostlivosť. V tomto prípade dokonca ani úpravu. V takej zlej pôde tu rastie a treba len zasadiť, lenže tam musia byť samičia aj samčia, sam jedinec, aby sa to opelilo. Ja to nijako nespracovávam, ja to oberiem a uložím do mrazničky. Na 2 týždne si vyberiem asi tých 20-30 kusov a uložím do chladničky a potom z tej chladničky to každý deň používam večer pri liekoch ako liek. Napriek blahodárnym účinkom však Ján Paľa stále ostáva nohami pevne na zemi. Rakitník nie je všetko. Podľa mňa je základ správna životospráva. Hodne zeleniny, hodne ovocia, nefajčiť, nepiť. Ani kávu vôbec nepijem, ani žiadne nejaké také pikantné jedla. Ja si myslím, že toto ma tiež drží pri živote. Svetom sa šíri pandémia koronavírusu a každý sa chce COVID-19 vyhnúť oblúkom. Aj spôsob, akým sa chráni tento vitálny Popračan, môže byť cesta.